Čaute ľudia, ideme si zahrať hru Brawl Stars. Takže ideme si trošku pušnúť Fenga. Ideme si zahrať solo showdown. Snad to bude dobré. Prepáčte, ale som si otvoril hypeku, ale to som nechcel, to bolo náhodou, fakt mi verte, prosím. No, takže ako vidíme, je tu Bibi, Poko. A ďalej sa mi nechcelo, prepáčte, ale my to dáme. A hneď Riko. Moje ultinu. Aha. Niet. Sa ma bojíš? No, poď. No, čo? Takže som dal toto Rika dole. Jujda. A šup. Oh no. Haha. Takto krása. No nič. No nevadí, aspoň top 4. Yes, sir. Plus 6. Yes. Skúsime si dať goldku. Nechcem gold asi. Alebo, áno, dáme. Niekedy gold. Keď chcete push, tak dáme push. Dobre? Oh shit. A ja som nedal, no dobre. Potom sa ozvem po hre. Ľudia, sme v top 3. Takže snad to dáme. Oh shit. Aj skibidi. Bum. Videli ste to. Ešte si potom skúsim dať toto spomalený záber. Nemôžem, lebo to ide od 400 trofí. No nič. Alebo skúsim kúknúť potom. No nič. Rank 1, no to nejde dosť. Škoda. No nič, ale aspoň vidíme, že akí tu boli hráči. Oh shit. Takže najprv zomrel Surge ako prvý. Potom zomrel Mou ako druhý. Colt 3-4. 5 ako El Primo. 6 ako Piper, tu som ja zabil. A El Prima. Leona som tiež zabil a Rika som tiež zabil. A Maisie ale top 3 a top 1. A najväčšie trofy tu bolo 343. Oh shit, tak to je moc mega trofy. Nemyslíte? Prepáčte, že sa točím, ale proste sedím a točím sa. Prečo? No tak Kenjinu nedám ani Franka, ani Stewa. Tak to môžem počítať na top 3. No hej. Aha.
Niesť ju. Tak to je tvoje. A Edgar spadlo 15. 16. No nič, tak to som mohol utiec aj. Aj. To keď ho dá Miko, tak to som úplne dead. Na ho dá Miko. Nevadí. Ale mám asi 18. Hej. No už len pár. Ja mám 20. Nemyslíte to? Vážne. Jaj, tak som nadšený z tej 20 už, fakt. A musím si vybrať nejakého dobrého brawlera. To nechám už asi na vás. No dobre. Nechce tímovať týpek, tak dobre nebude. Bude mŕtvý aj tak. No poď tým. Pekne poď. Yes. Pomstil ma. Dobrý chlapček to bol. Nemyslíte? Ja. Juj, ešte bude to ťažké. Nech dám presne 420. Musím urobiť tak potom, že keď budem mať presných 400, takže by som urobil, že 10 win, 10 potom. Takže nech mám. Dobre, už to mám. No nič. -1. Čo sa dá robiť? Potom sa ozvem, keď buď prehrám alebo vyhrám. Takže sme skončili v top 5, pretože som nabehol na Edgara a tam bolo aj... tam bola ona... Kde je? Nie Willow, nie Charlie. Teraz neviem, ako sa volá. Eve. Tam bola Eve. Tam bola Eve, ja som nabehol na Edgara, na Eve. A trošku sa mi to nevydarilo. Nevadí. Prekliatý dom. Teda bravko. Prekliaté je niekedy. Oh shit. Top 7 alebo top 9? Čo? Tak počkať, ne. Ja, to nič. Kde bol ten Miko? Ty vole, Miko skončil dobre. Super. Gratulujem mu. Tam Iu vyhrala. Ty kokos. To neviem, čo je dneska na svet.
Že ty vole Miko, čo furt prehrával, nevedel vyhrať ani jedinú hru, tak ty vole teraz už vyhral. Je tu bod 1, neviem čo, ale podľa mňa je to tak len. Skúsim toto byť kamarát so Spajkom. I'm a cool kid. Ale to čo bolo? Klamár jeden, klamársky. Vidíte, akí sú dnešní ľudia. Klamú, klamú, klamú. Neverte nikomu. No nič. Zbytočne som sa rozčúlil. Nemyslíte, teraz mi nepôjde bravko. Ale dám si pár hier a potom sa ozvem, keď budem mať ten nejaký rank nový. Aspoň 20. Takže sa ozvem, keď budem mať rank 20. Takže posledná hra by som mal už... Haló? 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 Prepáčte ľudia, že sa mi to trošku seklo, ale proste to sa niekedy stane. Lebo ja som omylom klikol na Farpay a išiel som von z toho. No nevadí. Prepáčte fakt. Fakt mi to prepáčte. Be. Nechcem sa mu vysmievať. Poď. Nie. Áno. Takže som musel na škole zomrieť, ale nevadí. Je tier 20. Yes, sir. Yes. No, dáme poslednú hru. A potom končím. Snáď ste si to video užili. A potom sa ozvem. Takže ľudia, skončili sme tretí a máme start drop. Takže viete, ako to u mňa chodí. No. Takže rare. PowerPoint na brawlerov. Dobre to je. Tak toto asi bude všetko pre dnešné video. Tak sa majte.